Tak toto posledné sa stalo v Nitre, áno? Máte Stužkovú a Prdový ninja tam. Zaujímavú stravu musíte pojedať počas prestávky. OK, dobre, takže možno sa to dostane aj Prdový ninja, neviem, aký je ten, čo robí, to sa odráža nejako špeciálne, preto je Prdový? Tuším asi, čo robí. Tak, už teraz sa úplne prestávka. Dobre, každopádne na Stužkovej sa stalo čosi, strela sa bitka, a prečo sa strela, tak to je vo vašej režii, aby ste to celé vyriešili, hej? Aj čo nasledovalo, čo tomu predchádzalo, čo nasledovalo potom a tak ďalej. Všetko je to vo vašich rukách. Nech sa páči, začíname od Lukáša, pôjdeme Richardovi, Majkovi, Notkovi a tak ďalej. Nech sa páči, začíname teď. Triedna profesorka bola doma. Nervózna si poklepkávala nohami po stole. Lebo jej ročník práve maturoval. Bodka. Goliášová bola učiteľka. Bodka. Doklepala nohou na stole a vyzula si papuče. Lebo mala otlaky. Bodka. Celá trieda, ktorá čakala na to, že bude Stužková, priniesli do jej kabinetu obrovského ninju. Bodka. Nebol to ninja, ale špeciálny telocvikár. Ten však vedel profesorku potešiť a svojimi prednosťami ju potešil. Goliášová vytiahla zo šiat ovládač, nastavila ho na opakujúcu voľbu, čiže sa rozhodla opakovať vibrovanie. Bodka. Trieda pozerala cez okno na Goliášovej. Trieda pozerala cez okno na Goliášovej kabinet. Bodka. Rodičia chceli pozerať tiež, ale okno bolo zatvorené, zarozené. Telocvikár, ktorý tešil Goliášovú, stále prdel a neustále smrdel. Takže Goliášová vybehla na poschodie a tam rozstrihala veľké nič. Stužková